Takže čaute ľudia, dneska tu máme nové videjko. Tentokrát z Robloxu, videa dlho nevychádzali, som na TikToku. Ale môžeme ísť na to. Dáme si performance, lebo sme na mobilu. A vlastne hráme Dragon Ball. Proste Dragon Ball, ja to nejdem vysvetľovať. Ja už som toto hral, ale na počítači. Takže ideme si vytvoriť svoju postavu. Ja si dám tieto vlasy. Alebo tieto. Toto. Ja by som chcel Brolyho, ale... Tam bude ten obraz vysieť. Dobre, to ti sľubujem, bude tam. Janko, ale ja ho mám v detskej, ten obraz. Pak ho dáš dole, to je pozorná výstava, to je organizátor. Ale ja už to zorganizuje, zarobíme peniaží. A teraz tancuj. Ja viem, že to je jasné, že to išlo teraz jedno, potom rozhodčí sa teraz druhé. Ale toto bolo fakt fantastické. Naozaj. Celé, vy proste plávete po tom parkete, tie prvky sú... Takto sa mi to páči a dáme si tuto. Jo, save car. Som tu. Aha. Dobre. Sme tu. Hello, you are fake. Aha. Prečo mám také meno? Ja mám meno úplne iné. Tu 2 klik. Tak to nejdem riešiť. A natáčanie dám sem. Dobre. Neviem, či mi to na mobile pôjde. Možno robiť videjko aj z počítača. Ja tuto strihnem, to nemusíte vidieť. No sme tu. A my... Takže, tu máme toto. Ja už som na Hyper stage na počítači, takže ja toto hrám 2 dní a tryhardím dosť. Tu máme vlastne Evolve, tu mám, ja som na Android, tuto. Komputer a ten je dať peniazne stránky. Bránenie. Jo. Vysypíme. Ja to musím podržať, či... Aha. Vlastne doplní energiu. Ja sa môžem kľudne aj pripojiť cez počítač, ak aspoň niečo uvidíte. Tak. To som sa joinol a vlastne zmizol účet.
teraz mám nový. Takže máme dát Andrew, to je toto. No, som tu. Tak. Tuto. Vidíte, tak skáčem. Tento tu hyper, čo je tam. Vlastne. Tu máme napríklad Peťku. To je taká ona. Počkajte, kúkajte. Ja počkajte. Neviem, či ma vidno. Ja vidno ma trochu. Vidíte na svetelné asi. Tak teraz čumte. Alebo toto. Počkaj. Takže asi tak. Takže túto vypnem. Tak. Tento quest máme. Tu dole vidíte vlastne, že koľko mi chýba do ďalšej stage. Za chvíľku budem super. To je asi na... Tuto. S týmito dvomi niekde. To je. Takže. Teraz máme... Máme skákať. Vlastne. Nám super, ale končím natáčanie. To môžem strihnúť. No, takže som zistil, že neviem, prečo je to tak, ale keď nemám ďalší evolve, tak nemôžem mať super Satana. Takže proste super Goku a to ma moc neťaží, ale tak na ďalšie natáčanie to dáme. Nie je to tak brutálne ťažké, takže čau.